Okrem obrázkov, klipártov a snímiek máme na výber ešte aj iné typy ilustrácií. Ďalším typom ilustrácií, ktoré si ukážeme, sú tvary. Tvary sú rôzne geometrické tvary ako šípky, štvorce, obdlžníky, kosoštvorce, hviezdičky a mnohé mnohé iné. Môžete si pomocou nich nakresliť nejakú schému alebo jednoduchý proces alebo len tak ilustrovať váš dokument. Tvary sa dajú priamo vkladať do textu, tak to robí väčšina ľudí, ale potom sa musia dlho brať s tým, či okolitý text prechádza cez tvár alebo tvár je na pozadí textu, alebo akým spôsobom text vlastne obteká tento náš tvar. Dám vám maličku radu, ušetríte si svoj čas a ak potrebujete vkladať viacero tvarov na jedno miesto, vkladajte ich na tzv. kresliace plátno. Označím si miesto, kde chcem vložiť plátno. Som na karte Vložiť, zvolím tvary a plátno je na samom spodku. Vložila sa mi taká tabuľa, ktorú si môžem označiť a odznačiť kedykoľvek. Správa sa takisto ako obrázok, môžem si zmeniť veľkosť, opäť mám zamknuté strany a keď si ich odomknem, môžem si meniť veľkosť úplne ľubovoľne. Plátno budeme používať na vkladanie tvarov, na výber máme rozličné tvary. Už som spomínal, nájdete tu naozaj čokoľvek. Stačí si vybrať tvar a podržaním myši nakresliť približnú veľkosť, ktorú neskôr budete môcť meniť. Opäť máme okolo tvaru body, ktoré poznáme. Môžeme meniť veľkosť, môžeme tvar otáčať, alebo ho po prípade môžeme aj premiesniť. A do tvaru môžeme pridať aj nejaký text. Kliknem na tvar pravým tlačidlom a vyberiem Pridať text. Môžete tam aj niečo napísať. Teraz dôležitá vec, aj keď na karte formát mám vertikálne zarovnanie textu, čiže hore, v strede alebo dole. Zvolím v strede, ale ako vidíte, text nemám presne v strede tvaru. Je to spôsobené medzerami v odseku, ktorý tu mám, bohužiaľ automaticky nastavený. Na karte domov ho môžem vymazať. Robí sa to tu. Odstrániť medzeru za odsekom. Teraz na karte formát bude zarovnanie textu fungovať presne tak, ako má. Dobre teda, mám základný tvar a teraz si ho celý označím a pomocou klávesových skratiek si vložím presne taký istý tvar. Ctrl-C pre kopírovanie a Ctrl-V pre vloženie. Presuniem si nový tvar nižšie. Toto som spravil preto, lebo keď teraz nový tvar presuniem hore, tak sa mi pekne prísaje na miesto, tak aby bol pekne zarovnaný s týmto prvým tvarom. Teraz medzi ne môžem nakresliť napríklad šípku. Zvolím šípku a stredné body mám vysvietené, zo stredu do stredu samozrejme. Teraz označím celé toto myšou, skopírujem pomocou Ctrl C a vložím pomocou Ctrl V. Zoberiem celý nový tvar a presuniem ho vedľa a znova na miesto, aby mi tam pekne sadol. Toto celé zopakujem ešte raz, stačí mi dať už len Ctrl V, pretože pôvodný tvar mám stále skopírovaný, Čiže môžem ho vložiť aj viackrát. Teraz by som mohol prepísať tieto texty a mám peknú novú schému hotovú. Super na tomto je to, že si všetko môžem naraz označiť a hore na karte formát si môžem vybrať niektorý zo štýlov a všetko sa zmení, opäť máme živý náhľad, ako môžete vidieť. Všetko je zároveň previazané s motívmi. Ak zmením motív dokumentu, zmení sa mi samozrejme aj formátovanie všetkých tvarov, tak aby tie tvary pekne sadli do farebnej schémy môjho dokumentu. Ak sa mi žiaden štýl nepáči, môžem si zmeniť vlastnosti jednotlivých tvarov, mám tu rôzne farby výplní tvarov, môžem meniť aj obrys tvarov, teraz sa mi mení vonkajší okraj obložníkov a zároveň aj farba šípiek. A ako posledné, tu sú efekty tvarov, môžete si zvoliť tiene, odrazy, žiaru, meké okraje, rám, alebo 3D efekty. Ako som už spomínal, toto nie je grafický kurz, ak chcete môžete si to vyskúšať sami, ale v prípade efektov ja nechcem ísť do nejakej veľmi veľkej hĺbky.